Súčasťou tohto obchodného priestoru je zasadačka, presklená kuchynka, recepcia s recepčným pultom, vedľa ktorej sa nachádza aj skladový priestor. V súčasnosti v tomto obchodnom alebo v tomto priestore sa nachádzajú obrazy, taká obrazáreň. Priestor je vsadený do obchodného centra, kde je viacero prevádzok, ktoré sa zaoberajú predajom nábytku a doplnkov pre bývanie. Výhodou tohto priestoru je jeho dispozícia. Priestor sa nachádza priamo pri vstupe do tohto obchodného centra. Oproti sa nachádza vstup, čiže i hneď po ľavej strane je dispozične vsadený do tohto obchodného centra. Čo sa týka technických parametrov alebo technických doplnkov, na strope sú LED osvetlenia, vykurovanie zabezpečené prostredníctvom stropných tepelných jednotiek. Jednotlivé nájomné priestory sú uzatvorené takouto elektrickou bránou. Môžeme prejsť a ukázať si jednotlivé miestnosti. Tu sa nachádza kuchynka, ktorá je vybavená kuchynskou linkou a nábytkom. To je presklená zasadacia miestnosť alebo kancelária, ako si to už budúci nájomca využije. Tu je recepčný pult. Vedľa neho je taký malý skladový priestor. Priestor sa prenajíma aj s vybavením. Čiže tu ostávajú tieto prvky, ako je recepčný pult. V prípade, že máte záujem o tento priestor a doplňujúce otázky, tak nás neváhajte kontaktovať a vieme zrealizovať obhliadku a na doplňujúce otázky vám vieme samozrejme zodpovedať.